Wow. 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 Tak tohto balíku som sa nemohla dočkať. Moje Neverending Story s tetovacím strojčekom, konkrétne so strojčekom Bellaar Air, po ktorom som túžila a už 3-krát som si ho kúpila, 3-krát ten strojček bol pokazený a nefungoval. Som si povedala, že s touto značkou končím. S touto firmou, ktorá vyrába tieto strojčeky, som si povedala, že už nechcem mať nič spoločné a preto som si našla alternatívku, ktorá mi dneska prišla z Poľska. Ideme sa na to pozrieť. Tak, ideme na to. Ideme si rozbaliť tento krásny strojček, na ktorý sú mimochodom perfektné recenzie. Poľská výroba, za mňa spoľahlivá výroba, Poliaci to vedia. Ja som človek, ktorý naozaj ocení kvalitu, som perfekcionista, záleží mi na detailoch. Takže keď mi prišiel Bellaar Air, ktorý bol komplet celý poškriabaný, zničený, škaredý, nefungoval, v podstate mala som v ruke 4 strojčeky, ani jeden z nich nefungoval. Naposledy sme sa s e-shopom dohodli, že vyskúšajú, pretože mali na sklade ešte jeden strojček Bellaar Air. Takže predtým, než mi ho pošlú náhradný, ho vyskúšali ho a tiež nefungoval. Takže ho posielali naspäť, výroba Bellaar Airu končí a podľa toho, čo som zisťovala, tak vlastne celá šarža bola chybná. Buď sa nafúkovali baterky, alebo absolútne nefungoval detektor a senzor ihlík, takže mám to naozaj naštudované. Venovala som tomu veľa času a úprimne inteligentnejší strojček neexistuje, pretože Bellaar Air tetoval naozaj sám, úplne sám, ale bol asi až príliš chytrý na to, aby fungoval. Ale máme tu velúr od Quadronu, novinku. Ja som si vybrala striebornú farbičku. Wow. Pahučký, naozaj príjemný do ruky. Čo sa mi na ňom extrémne páči, že má dve baterky. Každá tá baterka vydrží minimálne 6 hodín, čo ako je pecka, to je extrém. Plus má koncovku na kábel. Takže keby náhodou nejakým zázrakom sa vybili obidve baterky, tak furt môžete pokračovať ďalej v práci. Takže za mňa pecka. Ideme ho skúsiť zapnúť. Krása. Nabitý, tak sa mi to páči. Tak a ideme ho rovno vyskúšať. Našla som veľmi dobré recenzie na tieto zlaté kartridže. Optima Gold. Wow, ten kartridž tam zapadol. Wow. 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 Je fakt príjemný v ruke. Strašne dobre vybalancovaný. No, Bellaar Air. Je zaujímavá. Vyskúšam s týmto aquapigmentom od FIR. Necháme takto 2,8 a uvidíme. Wow. Tie pixeliky sú úžasné. Je hrozne príjemný ten strojček do ruky. Wow. Tak úprimne som z toho strojčeka absolútne, totálne nadšená, v šoku, pretože čakala som, že bude super, že proste bude spoľahlivý, že bude šlapať, že tam budú nízke vibrácie, ale som nadmieru spokojná a nadmieru prekvapená. Takže rozhodne tento strojček doporučujem všetkými 20. Obočie tak 3 vrstvy a hotovo, s tým, že tretia je doľaďovačka. Tak, takto vypadá to obočie po druhej vrstve. Tak, po preštudovaní návodu tohto strojčeka som ešte zistila jednu vec, že ten strojček má rôzne módy. A ešte som sa s tým nikdy nestretla a ani som nevedela, že to ten strojček môže mať. Takže máme tu mód M1, proste to je klasické tetovanie. Tie módy sa prepínajú tak, že tento gombík stlačíte 2-krát. Rovno sa vám tam hodí mód 2. Popisujú to ako prácu pre začiatočníkov, aby mali proste kontrolu nad tou ihlou, že on vlastne sa zapne, vypne, Zaujímavé, určite to vyskúšam. Potom tu máme ďalší mód, M3. Ten zase zrýchluje, spomaluje. Ten zrýchli, spomalí. Či sa mi to, že to má, že to tam je.
Ďalší mod, ktorý sa dá ale nastavovať, že sa tam dá vlastne pridávať tá intenzita toho. A funguje to na tomto princípe. Takže to funguje na princípe bodkovania. A vy vlastne nemusíte s tým strojčekom chodiť hore-dole, on si tie bodky robí sám. Takže brutál. Brutál. Doporučujem. Najviac na svete. Tu máme pudrík. Tu som skúšala rôzne tie módy. Tu máme bodkovací mód. Akože ten je výborný. Je výborný hlavne na tú pudrovú techniku, na začiatky a na vršky. Tam to určite využijem. Tak ja dúfam, že toto videjko vám malinko pomohlo. Ak by ste mali akékoľvek otázky, či už sa to bude týkať strojčeku Bellair Air, alebo strojčeku Quadronu, alebo cartridgeov, z ktorých som naozaj nadšená, tak mi neváhajte napísať. Každopádne Quadron ma úplne 100% presvedčil, že stojí za to a že s ním chcem ďalej spolupracovať. Ahoj!